Krásný den, milí diváci. Dovolte mi dnes takhle na dálku přivítat Michala Drieňika, našeho oblíbeného hosta, kterého vítám už po druhé u nás při rozhovoru. Ahoj, Míšo! Ahoj, ahoj, ďakujem za pozvanie. Veľmi som sa tešil a veľmi si to vážim. Co je u tebe nového? Naposledy si byl ešte u nás v Praze ve studiu a povídali sme si o tom, že plánuješ napsat knihu a že máš svůj vlastní YouTube kanál. Co je u tebe nového? Keď sme boli u vás prvýkrát, tak nepamätám si, ktoré knihy boli už vydané, ale myslím si, že len prvá zatiaľ vtedy, alebo už druhá. Každopádne od tej doby prešlo veľa času, v Prahe nám bolo krásne a vydal som vtedy ďalšie dve alebo tri knihy, takže ja už neviem, či boli vtedy vydané jedna alebo dve. A veľa vecí som zmenil v živote, aj prístup k životu, moje správanie, moje myslenie, prácu som trošku obmenil, aj spôsob tvorby. A popri tom, ak sa mení tento svet teraz a za tento posledný rok a pol, tak sa snažím aj iným spôsobom trošku nazerať, vnímať a pracovať so sebou. Takže u mňa sú veľké, krásne zmeny a oženil som sa za moju manželku, takže to bola jedna veľká, krásna zmena tiež. Gratulujeme. Ďakujem. Míša, co tě donutilo všechno u tebe přehodnotit? Jaká byla u tebe nejdůležitější změna? Víš, co pre mě bylo velkou změnou? To, že já jsem dlouho pracoval jako osobný trenér, čo mě velmi bavilo a stále by mě to vlastně bavilo, lenže já mám také jako keby nějaký vnútorný pocit, že keď něco robím, chcem, aby to malo význam pre väčší počet lidí, alebo aby som väčší počet lidí vedel nějako možno pozitívne ovplyvniť, aj keď to slovo ovplyvniť je také príliš, by som povedal, že trošku egoistické, alebo že nie je správne to slovo. Skôr by som chcel teda možno väčšiemu počtu ľudí pozitívne zasiahnuť do života, ak je to možné, alebo nejako zdieľa moje myšlenky. A v tej posilovni, v tom gyme mi prišlo, že tú jednu hodinu môžem byť iba s jednou osobou, ktorú ako keby a nejako vediem iba nejaký krátky čas a je to nejako obmedzené, a kdežto cez ten internet môžem a skrz knihy moje môžem pomôcť alebo rozšíriť akési myšlienky alebo naviesť ľudí alebo niečo s nimi zazdieľať. Nechcem presne povedať, že ja som tá najväčšia, najlepšia pomoc alebo že rozprávam tie najlepšie veci alebo žijem najlepšie, ale mám nejaký vnútorný pocit, že to, čo žijem a to, čo ľuďom zdieľam, stojí za to. A prišlo mi správne, že sa mám viacej orientovať na takú tvorbu, kde môžem za sebou aj niečo viacej zanechať. Kdež napríklad tie knihy, ktoré vydám, alebo ktoré napíšem, alebo čokoľvek, čo vytvorím, je tu na dlhšiu dobu a zanecháva to hlbšiu stopu v tých ľudských srdciach a v tých životoch, ako keď len to, že s niekým stravím 2-3 hodinky do týždňa v posilovni. Takže to bola, som vlastne aj neodpovedal, to bola pre mňa veľká zmena, že som sa rozhodol, že sa budem viacej venovať také tvorbe na Instagrame, na YouTube, písaniu kníh, že trošku využijem tú modernú dobu a uvidím, čo to prinesie. A co je tvoje hlavní myšlenka? Nebo co by si si přál, aby si všichni diváci uvedomili? Co si myslíš, že im nejvíc pomôže? Vieš čo? Za ten čas, čo sme boli u vás v štúdiu naposledy, tak si všímam, že som veľmi prehodnotil aj spôsob takého myslenia, kde som bol veľmi v takej ako keby ezoterike, alebo príliš som pozeral na niektoré veci cez rúžové okuliare a za posledné 2 roky som sa snažil a snažím prejsť aj trošku do nahliadnúť do toho systému, ako funguje, ako fungujú napríklad banky, ako fungujú vlády. A ja skôr by som ľuďom poradil nájsť nejaký ten stred. Že napríklad, ak má človek zdravotný problém, tak nebyť iba pri tej medicíne alebo iba pri tých doktoroch, ale ísť aj do tej alternatívnej medicíny alebo do toho akože duchovná. A na druhej strane neísť iba tým duchovnom, iba tou alternatívou, ale aj navštíviť lekára, aj sa s ním poradiť. A rovnako v dnešnej dobe mi to príde úplne dôležité, aby ľudia nešli iba tou cestou tých mainstreamových médií, iba toho, čo nám povedia na četečke alebo akú televíziu tam máte v rádiu, správach, čo vám povie iba parlament, ale neísť iba stranou akýchsi možno zatiaľ konšpiračných teórií alebo niečo príliš
príliš v nejakom extréme. Tým nehovorím, že jedna alebo druhá strana je zlá, ale opäť, aby si ľudia robili také obzory, že išli aj tam, aj do druhej strany a našli nejaký ten stred a išli ním, kráčali ním. A to isté sa podľa mňa týka aj nejakého spôsobu žitia, že poznám ľudí, ktorí sú opäť z môjho pohľadu, že to nejako posúdím alebo zhodnotím, že sú príliš ako keby taký preduchovnelí alebo úplne moc z môjho pohľadu teda. Teraz nemôžem ich nejako akože súdiť, iba to viem nejako zhodnotiť. A poznám ľudí, ktorí sú príliš ako keby úplne zaborení v tom systéme a zase, ak som človek, ktorý si takéto niečo dokážem uvedomiť, že sa dokážem pristihnúť pri tom, tak zase by som išiel takým tým stredom, že nelietal úplne niekde v rúžových okuliároch a v rúžových svetoch, ale ani nebol príliš pohltený tým systémom. A myslím si, že keď sa človek dá na takú cestu osobného sebarozvoja, tak si vie časti tieto veci uvedomovať a prichádza na ne. Napríklad, ešte ja viem, že som príliš rozkecaný, ako vždy, takže pohodím mi hocikedy skoč do reči. Ale napríklad dneska som si pustil video, čo som veľmi dlho nepozeral od jedného chlapika, on sa volá Ralph Smart, on má taký YouTube kanál Infinite Waters a on točí také príjemné videá, rád ho občas počúvam, dlho som ho nepočúval a dneska som si pustil pri varaní nejaké video, pretože keď pracujem alebo varím alebo niečo chystám, tak rád počúvam nejaké takéto rozhovory, aké teraz vedieme aj tuto a som si uvedomil, že som ako keby posledný mesiac, možno dva, nepociťoval vďačnosť za všetko, ako som zvykol. Jednoducho nie, že by som bol nevďačný, ale ako keby som vybehol z toho svojho prírodzeného rituálu alebo takého niečo. A takže úplne od rána sa cítim úplne nádherne, lebo zase si uvedomujem, že wow, ďakujem za kávu, že si ju varím. Ďakujem za to, že sme išli niekde alebo že sme niečo dneska vybavili. A to len vďaka tomu, že on mi to pripomenul vo videu. Dal tam nejaký príklad zo svojho života a ja som veľmi vďačný, že som sa opäť dnes vrátil na takú cestu vďačnosti, že ma do toho nemusel donútiť život. Že sa mi niečo nemuselo stať a že som sa pristihol pri tom, že Ježiš Mária, a že ja som teraz všetko bral ako samozrejmosť. A až ma z toho tak striaslo a šoferoval auto a uvedomujem si, že wow, aké je to super, že mám toto auto a je to nádherný pocit pre mňa a potom ma to tak vyľaďuje na tú, z môjho pohľadu, správnejšiu cestu. Miško, ty si zmiňoval, že je fajn, když sme ve středu. Ono se to strašně jednoduše řekne, ale je to docela náročný proces vyvažovat to, vybalancovat to. Máš nějaký tip, co tobě pomohlo? Co tobě vůbec pomohlo si uvědomit, že žiješ nějaký extrém? Víš čo, podle mě je to jakože dost také, že by se člověk mal obklopit aj ľuďmi, kteří vedia být k němu úplně úprimní. Že například máš partnerský vzťah a být naozaj dohodnutý, normálne si povedať, že počúvaj, ak vybočím z tohto alebo budem sa ti zdať príliš nejaký, povedz mi to, nech máš pocit akýkoľvek, že ma urazíš alebo čo. A takto sa dohodnúť s bratom, so sestrou, s maminou, jednoducho s tými najbližšími a vopred si povedať, že ti to tie osoby povedia, pretože ľudia žijú v nejakej chybnej domnienke, že keď majú s niekým nejaký vzťah alebo pracovný vzťah, že aj zamestnanec by chcel povedať niečo svojmu šéfovi, zamestnávateľovi. Ale nepoviem mu to, lebo nejako sa možno bojí a nepočul od toho svojho šéfa, že mu také niečo môže povedať. Kdežto možno ten šéf si to myslí, ale ten zamestnanec je ticho, má možno nejaké nápady, nejaké zmeny, alebo by chcel nejakú zmenu vo svojej pracovnej pozícii. A to isté podľa mňa očakávame aj v partnerských vzťahoch, keďže sú nejaké vlastnosti, ktoré si na druhej osobe napríklad všimneš alebo aj na kamarátovi a nejakomu to nepovieš, lebo sa ho možno nechceš dotknúť, ale ja si myslím, že keď si ľudia medzi sebou skôr zadefinujú, že áno, povedz mi, keď budem taký, že ja by som to chcel vedieť, tak o to väčšia šanca, že ti to druhý človek povie. To je ako keď je partia kamošov niekde vonku a jeden kamarát behá s nejakým beďarom veľkým na nose a nikto mu to nepovie. A on príde domov a že prečo ste mi to nikto nepovedali? A ja som ťa nechcel uraziť, alebo ja som si to nevšimol. Takže dôležité podľa mňa takéto veci si dohodnúť, aby vám to tí blízki vedeli povedať. Ale samozrejme, že nie vždy sa to dá, alebo nie vždy sa to deje, alebo nie vždy si to ten druhý všimne. A pre mňa to bolo jednoducho, že napríklad keď sa pustila táto korona, že sa všetko zavrelo, tak ja ako prvé, najprv som sa veľmi bál, prvé dva týždne som úplne to žral strachom a krmil. A potom som si uvedomil, že
moje myšlienky zmenili podstatu. Že som nemyslel vlastne už na tie príjemné veci, na ciele, na vízie, na tvorenie a pomaly mi odchádzala inšpirácia. Jednoducho mal som stále menej nápadov, čo sa týka písaniu kníh alebo točeniu videí. A vtedy som si uvedomil, že ja som musel vybočiť do nejakého extrému, do strachu, že? Pretože mi to zmizlo, ten strach to pohltí a do ničoho sa mi nechcelo. A potom som si všimol, že sa mi začalo trošku kaziť trávenie, respektíve ten solár som mal taký ako keby napadnutý. Tak to bolo pre mňa uvedomenie si, že som mimo toho. A ja viem, že sa veľmi ľahko hovorí, aby sa ľudia dávali do stredu alebo príliš sa nebali, neobávali. No ja vždy používam, skoro vždy teda sa snažím používať akési prirovnania k svetu, že my na tomto Slovensku sa máme, alebo v Čechách sa máme pomerne krásne oproti tomu, ako sa mali ľudia počas druhej svetovej vojny, keď museli ísť do zákopov a zabíjať sa medzi sebou, čo mňa by asi teraz nikto nenahovoril, ja by som radšej spravil čokoľvek, preto nech sa to neudeje. A jednoducho porovnám si to s niečím, čo viem z histórie, čo môže byť pravda, pretože to mi ukáže tak, že sa mám krajšie. A potom taký ten nadhľad, že my sme len nejaké malinké body v celom vesmíre a v podstate z môjho takého náhľadu na to na nás až tak ako keby nezáleží a viem, že jedného dňa zomriem, tak či tak, akože v tomto tele, teda toto telo akože jedného dňa dokoná túto svoju cestu túto a mne to, ja si tak poviem, že ak to má prísť skôr, tak to príde skôr, že nebudem sa tým trápiť, že ak to príde skôr a teraz sa tu nebudem byť pre všetko alebo za všetko. A to je taký môj pohľad. Ja, ťažko sa mi o tomto hovorí, lebo ja by som chcel toho povedať strašne veľa, ale chcem to nejako stlačiť. Ale jednoducho pre mňa taký nadhľad, že aký sme malinkí, že my v podstate ako ľudia, ako úplne z takého vedeckého pohľadu, nevieme na 100% povedať, ako sme vznikli, ako sme sa vyvinuli, prečo sme tu, čo je ten svet okolo nás, čo je to ten vesmír. My sa to všetko len domnievame na základe nejakého pozorovania. Napríklad niečo sa stane a vedci to nejako vysvetlia, že je to kvôli týmto chemickým procesom, lenže z môjho pohľadu je to, že tie chemické procesy sa dejú pre niečo iné, z nejakého možno duchovného pohľadu a ja keď si na takéto pohľady, že v podstate nevieme strašne veľa vecí, tak si poviem, že veľa vecí je tu bezvýznamných a z veľmi veľa vecí robíme obrovské halo a veľmi veľa vecí vieme preháňať v tých našich hlavách, napríklad teraz niekomu skrachuje podnik, musí ho zavrieť, pretože mu to nakazala vláda a šikanovali ho tým alebo čo. A ten človek, ktorý skrachoval a zavrel podnik, tak jemu sa to zdá, že tak bude už navždy, že už sa to nikdy nezmení, že už bude zlé a on stráca celý zmysel života. Lenže aj takí ľudia by si mali uvedomiť, že možno to jeho lipnutie na tom podniku, na ktorom samozrejme pracoval celý život a čo ho veľmi trápi, je možno aj spôsob školenia, kedy by si mal uvedomiť, že by na veciach nemal tak lipnúť, pretože všetky tie hmotné veci tu aj tak zanechá za sebou. Tak toto je v malinkej skratke a môj názor. Ďakujeme. Zmínil si inspiraci a tvoření. Jak moc je tohle téma pro tebe dôležité v živote? Pre mňa asi najviac, skoro to ide ruka v ruke s láskou, s pokojom, s meditovaním. Ja si myslím, že skôr, že inšpirácia je indikátor toho, že veľmi veľa alebo niektoré veci ostatné sú na poriadku. Ja vnímam inšpiráciu tak, že ona prichádza veľmi ťažko, pokiaľ ostatné veci nie sú v poriadku. Teda pokiaľ nie som na správnom mieste, že sa tam necítim dobre, že nemám dobré pracovné prostredie, že nemám dobré medziľudské vzťahy, že nie som dostatočne pokojný, že dostatočne napríklad nešportujem alebo nevenujem sa inej činnosti, ktorá vie odreagovať človeka. A pokiaľ sa nachádzam v období, že mám málo inšpirácie, pretože mne to, že niekomu prichádza inšpirácia, príde ako prirodzené. Nie niečo, v čom sa máme trénovať, alebo čo máme hľadať, alebo ako nejaká nadprirodzená schopnosť, ale mne inšpirácia príde niečo, čo má každý prirodzene mať. A keď sa odkláňame od toho stredu, od toho pokoja, od tej prirodzenosti, tak vtedy tá inšpirácia neprichádza. Takže pre mňa je veľmi dôležitá, pretože v mojom živote veľkým indikátorom, či sú veci v poriadku, alebo nie sú v poriadku. Věříš na nějakou osudovou cestu nebo na nějaké vedení? Jasné, ale tak možno trošku inak.
A občas počujem ľudí hovoriť o osude, že toto je dané a basta, ale ja vnímam veci, že my si ako keby naplánujeme alebo s nejakými spoločnými silami sa nám predurčí akási línia, ktorá je ako keby nejako predpísaná, predkreslená, ale jej alebo tú cestu samotného toho osudu môžeme istým spôsobom pretvárať na tej našej ceste, to ako veci vnímame a ako ich chceme meniť. A samozrejme aj tie atribúty, ktoré sa nachádzajú okolo nás počas tej cesty, aj tie sa dajú meniť. Takže z môjho, alebo z mojich skúseností, nechcem stále dookola hovoriť z môjho pohľadu, z mojich skúseností je to o tom, že našu cestu by sme si mali vyberať aj počas už našej životnej cesty a uvedomovať si, či to, čo práve žijeme, aj chceme žiť a či s tým súhlasíme, či sa do toho budeme ďalej ponárať, či s tým budeme ďalej ako keby pracovať, alebo chcem tú svoju životnú cestu, tú svoju osudovú dráhu, ten môj osud, pozmeniť, ísť niekade inakade. A vždy sa také veci dajú zmeniť a ja si hľadám inšpiráciu v životoch takých možno úspešných ľudí z pohľadu nejakej spoločnosti, nejakých možno spevákov, hercov, podnikateľov, ale aj s kamarátov, kedy viem, že ich život, ktorý žili, vyzeral, že pôjde úplne niekde zlým smerom, ktorý by vôbec nikto nechcel, ale oni aj tak nejakým zázrakom sa posnažili, zapracovali na sebe a žili úplne iný život, než im bolo zo začiatku osudom dané, ale kdežto môžeme sa filozoficky baviť, či aj to celé nebol len osud. Takže vlastne sa s tým snažíš říct, že nic není předem ztraceno a když my se vnitřně aktivně snažíme být dobrým člověkem, nebo nevím, jak to jinak říci, že všechno může být lepší. Pochopila jsem to tak správně? Víš čo, podle mě zkrátka ano, ale je krásné mať za cíl být dobrým člověkem, čo je nádherné, ale musíš si najprv samozrejme určiť, čo je to dobrý člověk a či keď sa snažíš být dobrým člověkem, či nejdeš proti sebe. Pretože môžem chcieť byť dobrý človek a chcieť pomôcť niekomu inému, ale čo ak vtedy brzdím seba a idem proti sebe a nerozvíjam seba. Takže toto podľa mňa treba mať zadefinované a uvedomiť si, že kde sú tie hranice, čo je v mojom pohľade dobrý človek a čo nie je dobrý človek, aby som nešiel proti samému sebe. A skôr si myslím, že ak sa začneme naozaj intenzívne, a tým ja nemyslím len občas pri jedno týždňovom zasnívaní počas celého týždňa nad tým, čo by som chcel, ale ak sa začneme intenzívne sústrediť na ten cieľ alebo smer, ktorým chceme ísť, tak až vtedy sa ten náš aj ten fyzický život vie pretvárať, pretože ten sa pretvára veľmi pomalinky ako smola, ako asfalt a ľudia zvyknú chvíľočku alebo iba občas myslieť na svoje ciele alebo na, ja neviem, na iné auto alebo na zmenu práce, zmenu prostredia, nový domov, krajší svet, ale potom to púšťajú, zabúdajú na to a divia sa, čudujú sa, prečo ten život sa ich nezmenil a potom budú behať po svete a vykrikovať, že zmena myslenia nefunguje, sú to žvasty, všetko je tu dané, všetko je úlohou náhody. Takže vnímam to tak, že hlavne máme smerovať to, kam pozeráme v tom našom vnútri. A uvedomiť si, že všetko na vôkol je iba projekcia ako keby nášho mozgu, pretože ten mozog je zavretý v nejakom temnom prostredí. On nevidí toto, čo je vonku, on ani nie je súčasťou toho zvuku, tých vnemov. On všetko iba interpretuje to, čo vidíme očami. A čo je už vlastne v nás vnútri, po tom, čo vidíme v tých myšlienkach, tak sú to iba nejaké vnemy, nejaké projekcie. A uvedomiť si, že tieto projekcie si vieme aj my dávať do toho obrazu dnu, do tých očí, môžeme ich zavrieť a predstavať si niečo iné. A vtedy začína ten mozog vnímať inú realitu a začína nám to podvedomie pomáhať tú inú realitu žiť. Lenže niekedy ľudia aj niečo zmenia a potom sa uspokoja s malinkou zmenou a už na to zabudnú, už to pustia a o 10 rokov si spomenú, že kedysi dávno som čítal knihu o podvedomí alebo o čomkoľvek takom a už na to zabudnú a zavrhnú to, že to bola vlastne kravina a im sa nezmenil život úplne tak, ako chceli. Takže první krok je si vytvořiť nejaký cíl. A
pak postupujeme tak, že se k tomu cíli snažíme dostat. Ale z toho, co ty si říkal, jsem pochopila, že nějaká naše část ten cíl si chce splnit, dejme tomu, že naše srdce si to volá, ale něco v nás jde proti tomu, nebo nespolupracuje tolik. Ano. Co to je? Vnímám to jako také naše staré já, ktoré sa nevie zmieriť s tým, že my chceme nejakú zmenu, pretože ten ľudský mozog funguje na báze prežitia. Náš ľudský mozog nás chce stále chrániť a vyvarovať sa situáciám, kde môžeme prísť o život alebo kde nám môže byť ublížené. A náš ľudský mozog chce, aby sme teda prežívali a jemu nejde o to, či budeme mať, ja neviem, viac peňazí, menej peňazí, či budeme mať krajšieho partnera alebo partnera, s ktorým sa budeme cítiť lepšie, alebo budeme úplne sami, úplne single. Jednoducho človek si do toho môže dosadiť čokoľvek, ale tomu mozgu ide o to, nech prežijeme v nejakých zachovaných vzorcoch správania. A keď sú tie ľudské návyky správania, ako si dlho zaužívané, ráno vstane vtedy a vtedy, dám si kávu, idem do práce, prídem z práce, najem sa, dám si pivo, pozriem si futbal, jednoducho čokoľvek, akýkoľvek vzorec správania, aký máme vypestovaný za tie roky života. A my si teraz jednoducho zmyslíme, že chceme zmenu, tak ten mozog, ten starý vzorec, to staré ja, bude chcieť kráčať proti nám, bude nám rozprávať, že toho nie sme dosť schopní alebo nie sme dosť dobrí, aby sme také zmeny učinili, alebo nám bude ukazovať, že radšej si lahni na gauč a pusti si Instagram, ako by si mali zabehať, ísť športovať. Jednoducho to staré ja bude robiť čokoľvek preto, aby sme sa vrátili už do tých zaužívaných bezpečných vzorcov, kde sa nám bezpečne žilo doteraz, a bude sa báť, že zomrie to staré ja, pretože ho vedieme do nejakej záhuby a chceme vybudovať niečo nové, čo je plné záhady, kde hrozí ako keby nejaké nebezpečenstvo, takže to samotné naše telo bojuje v istých fázach proti nám samotným. No, ale přece na druhou stranu, když je tam ten nový prostor, ty nové vzorce, tak my máme větší svobodu, my tam můžeme víc tvořit, mít víc inspirace. Takže co na ten mozek, nebo co na to naše staré já platí? Víš, já to vnímám tak, že iba akési odhodlanie a jasné zadefinovanie toho, čo chceme, a uvedomenie si toho, že len ak vytrvám, tak môžem tie staré veci prenastaviť. Že ten mozog si hovorí nie, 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 alebo to zaužívané staré podvedomie, tie vzorce, ale ja tu mám stále nejaké reálne veci, ktoré si viem vedome uvedomiť, stále si ich opakovať, predkladať pred seba, mať nejakú inšpiráciu, ktorá ma niekam ženie, alebo respektive motiváciu, že viem si odôvodniť, prečo chcem začať športovať, pretože to prináša lepšie zdravie. Som teraz mladý, ale v neskoršom veku to môžem lutovať. Ja môžem vidieť môjho 78-ročného deda, ktorý športuje celý život a má peknú, krásnu postavu, vyzerá veľmi mlado a aj sa je silný stále. Takže tam mám nejaké tie vedomé body, nejakú vedomú motiváciu, ktorá zo začiatku pôsobí ako keby je niekde zvonku, ale ja ju dokážem prijať za svoju a vnútri si to tak opakovať, hľadať ten pohnutok, tú motiváciu na to, aby som vytrval. Jednoducho, aby som to skrátil. A ja to vnímam tak, že najdôležitejšie je vytrvať. Byť si vedomý toho, čo človek chce, a vytrvať, a tie dni, kedy sa nám nechce, kedy strácame akúkoľvek chuť, to budú stále. Ale samozrejme, do všetkého veľmi vplýva, ja neviem, aj postavenie planét, aj to, aké človek znamenie, aj to, aké má obdobie, aj aké energie sa hýbu, to je mix všetkého. Zase niekto si myslí, že len bude trošku inak myslieť a všetko sa zmení, lenže je tu aj nejaká kolektívna karma, je tu rodová karma, je tu karma národa, je tu moja karma, tak to je také, že to myslenie a práca na sebe je obrovská pomoc pre ten náš život, ale sú tu isté veci, v ktorých musíme kľúčkovať a zažívať aj kolektívne a spoločne budovať. Mne sa líbí jedno pořekadlo. Když je žák připraven, učitel sa vždycky najde. Takže jde jenom o to vlastne prekonať sám sebe? No, prekonať sám seba, áno. A aj si možno uvedomiť, že aké chyby máme, čo si myslíme, že sú naše chyby, v čom nie sú naše vlastnosti možno také krásne, alebo že bývame z niečoho nervózni, máme málo trpezlivosti, že nie sme trpieliví,
alebo máme možno prehnané očakávania. A niekedy to možno nie je ani o takom prekonávaní sa, ale skôr snaženiu sa pochopiť, prečo som aký som a prečo tak konám. Lebo niekedy sa snažíme možno hlavou niečo prekonať, alebo začneme ubehne, ja neviem, 3 mesiace a začneme sa nútiť do niečoho, nútiť budovať ten projekt, nútiť tú zmenu, tú pracovnú zmenu, do niečo sa nútiť. A už keď sa pristihnem pri tom, že sa do niečoho nútim, tak vtedy sa musím zamyslieť, či naozaj to, kam chcem ísť, je iba nejaká dočasná nechuť medzi tým, medzi mnou a tým, kam chcem ísť, alebo naozaj tam nemám ísť. Aby som vedel prijať aj takéto, že možno nejdem tou správnou cestou, alebo možno mám len pochopiť, prečo som aký som, potom mi to pôjde lepšie. A preto stále hovorím, že je to taký mix všetkého, aby sme sa snažili aj pochopiť nás. Dneska som sa tak zamyslel nad tým, že písal mi jeden chalán, že má málo priateľov, že ich sráta iba na jednej ruke a kde si má zohnať kamarátov, ako ich má nájsť a koľko ja mám kamarátov. A pritom som si uvedomil, že to je len to najzákladnejší vzťah je, aký som ja a pochopiť seba, prečo som aký som. A potom až môžem skúšať chápať, prečo sú ostatní ľudia nejakí a prečo náš vzťah je nejaký alebo nie nejaký a prečo do svojho života priťahujem nejakých ľudí alebo nepriťahujem žiadnych. Takže možno z toho všetkého najdôležitejšie je pochopiť seba, to, aký som, prečo taký asi som, čo by som asi chcel a aké zmeny to v mojom živote môže priniesť a skúsiť pracovať najprv na sebe aj z takého iného hľadiska, ako len, že budem len čítať knihy a budem len budovať Instagram alebo len budovať biznis alebo len projekty, ale možno aj premýšľať nad tým, že prečo nie som láskavejší k ľuďom alebo prečo viacej nepomáham, prečo nie som trpezlivejší. Aj to je spôsob takého prekonávania. No, co jsi ale zmiňoval, tak jsem si uvědomila, že to je taková obrovská džungle, protože vlastně my máme ten mozek, který má ty staré programy a do toho jsme ovlivněný karmou a různou rodovou karmou. Co je takový maják podle tebe, aby jsme se v tom všem nestratili, nebo čemu můžeme věřit, aby nás to vedlo k tomu cíli? Takú vec už dlho hovorím, ani neviem, kde som ju čítal, veľmi sa mi zapáčila a používam to už dlhšie. Večer, keď ležím v posteli, už som taký pripravený, že pôjdem spať, ležím na chrbate, som uvoľnený, meditujem, tak začnem potom tak sebe prehovárať, pýtať sa seba, či som za ten deň konal pekne, alebo keď to ja idem zhodnotiť, či sa mi páči, ako som sa správal, či som nebol nejaký možno nervózny alebo ten netrpezlivý alebo či som sa príliš nenaháňal, tak sa snažím trošku tým rozumom a nejakou seba kritikou zhodnotiť, ako som sa správal. Potom sa zamýšľam nad tým, nad čím som sa celý deň zamýšľal a prečo som sa nad danými vecami zamýšľal a či sú dané myšlienky v zhode s tým, čo by sa mi páčilo v budúcnosti v živote, pretože čokoľvek, čo si teraz myslím a cítim sa niekedy niekde v budúcnosti odrazí. A takým najväčším hybným motívom pre mňa je večer si hovoriť, nastavovať zámer, že chcem vidieť pravdu. Chcem vedieť, kam idem, prosím, život, vesmír, ukáž mi pravdu, nech nežijem v klamstve. Ak som vybočil zo svojej cesty, prosím ťa, naveď ma na ňu. A jednoducho asi taká viera, moja samotná viera v to, že sú tu nejaké sily, nejakí anjeli, nejaký vesmír, nejaký boh, ktorí mi pomôžu, keď ja naozaj budem chcieť, keď stále si budem hovoriť, že chcem vidieť pravdu alebo vedieť ju, ukazujte mi, čo je pravda s tým, čo sa práve teraz deje vo svete. Ukazujte mi prosím pravdu, či som na tej svojej ceste a byť stále na to nastavený a pripravený aj prijať to, že môžem počúvať klamstvo a oni mi nejaké situácie mi ukážu, že aha, tady nemám ísť. Takže taký vnútorný zámer podľa mňa a akési aj dôvera v niečo nadprirodzené. Něco, co ten náš rozum a mozek nedokáže asi moc pochopit a přijmout, viď? No a já si myslím, že pokiaľ ideme proti sebe, napríklad zobrali sme novú prácu, ktorá ale nie je pre nás, alebo nachádzame sa v prostredí, ktoré nie je pre nás, robíme niečo, čo nie je pre nás, tak to naše telo je také múdre,
že začneme mať problémy s trávením, začne nás boleť brucho, pomaličky časom to prichádza, pretože tam je druhý alebo skôr prvý mozog, taká krásna intuícia, ktorú keď počúvame a sme naučení byť aj v takej vyladenejšej atmosfére, alebo že vieme byť aj v pokoji, tak už vieme aj vnímať tie kontrasty. A keď je niečo zlé, to telo nám to dá vedieť. Jednoducho, to naše zdravie je prúdko ovplyvniteľné tým, ako sa cítime. A keď sa cítime niekde trošku blbo a my si to vedome, tým rozumom nevieme uvedomiť, tak to telo nám ukáže, že máš zase nafúknuté brucho, zase ti netraví, zase máš krče, nechutí ti jedlo, alebo čokoľvek, také si človek do toho môže dosadiť. Jednoducho mne to príde ako také centrum, ktoré nám povie, či ideme správne, alebo neideme správne. Takže poslouchat sám sebe a aktivně, jak jsi zmiňoval, prosit veškerý přilehlý vesmír o pomoc. Veškerý přilehlý vesmír. Ano, a myslím, že keď veľa ľudí stále viacej, ako si vnútorne, nemusia si ani uvedomovať, prosia o nejaké krásne zmeny teraz vo svete, tak sa to bude nabalovať, až to niekde vybuchne do niečoho, na čo možno veľa ľudí dlho čakalo. To zní krásně. Míša, na začátku jsme zmiňovali, že jsi nedávno měl pocity strachu, že ti to vlastně zžíralo a že jsi nemohl mít díky tomu tu inspiraci, nemohl jí prožívat, nemohl jí přijímat. Jak prožíváš tyhle dny? Přeci jenom venku se děje trošku taková energetická bouře. Co by si nám poradil? Co by si nám poradil, aby jsme byli v klidu, aby se nás to tolik nedotýkalo nebo aby nás to nesemlelo? A ja keď pozerám u vás rozhovory na cesty k sobě, ktoré sú skvelé, ktoré mám veľmi rád, a chodí k vám Peter Chobot, neviem, či ho poznáte, dobre, a tak ja som ho začal pozerávať aj jeho iné prednášky a veci, ktoré sú dostupné na YouTube, asi tak minulý rok, pred rokom, v apríli, maji, neviem, ako sa povedia tieto mesiaci po česky, a jednoducho rok dozadu. A som už začal cítiť, že mu začínam rozumieť, chápať ho, pretože dovtedy som ho tak dával bokom a niečo mi nesedelo možno, alebo z niečomu som nerozumel, ešte som možno na veci pozeral trošku inak. A mne veľmi, ale veľmi, za čo som Peťovi neskutočne vďačný, pomohlo počúvať jeho slova. A vďaka nemu som začal viacej pracovať, alebo prvýkrát v živote reálne pracovať s mojimi energetickými centrami, s čakrami, so solárom, ako s tým centrum brucha. A jednoducho to začatie vnímania tých bodov v tele, s ktorým som nikdy nemal problém ani predtým. Ja dostať sa do nejakých takých, povedzme, že krajších stavov nemám problém, ale nikdy som si neuvedomoval, že ja môžem to moje telo, to energetické telo aj naplňať viacej energiou. A začal som s tým pracovať, začal som sa veľa premývať tou energiou, plniť tou energiou a ono sa to všetko nejako zo mňa vyčistilo, celá tá ťažoba padla a teraz vnímavam, že keď je možno takéto turbulentnejšie obdobie emocionálne nejaké v okolí alebo ja som sa toľko o seba vnútorne nestaral, tak jednoducho pri tej meditácii viacej si naplním tie centrá, poumývam sa, vytvorím si ochranu a mne to akýmsi zázračným spôsobom pomáha. Aj keď som bol predtým k tomu trošku možno skeptický, že asi to nebude fungovať, čak je to iba nejaké keci, nejaké bláboli, tak môžem skutočne potvrdiť, že ak som začal pracovať s týmito centrami, tak mne sa nádherne zmenil život. Akože mal som krásny život, pekný, ale ešte je to také, všetko je prírodzenejšie, jednoduchšie. A mám pocit, že problémy, chcem si zaklopať niekde, asi po hlave, že ma problémy úplne potom obchádzajú a aj keď prídu, tak veľmi rýchlo sa z nich vyjavia iba ako nejaké pretransformovanie niečoho, čo som dlho chcel a také krásne veci sa mi dejú, že neviem to asi už k ničomu inému pripísať. Iba tým spojením toho iného skúšania, iného myslenia, meditovania, naozaj ako odhodlaného pracovania a práce s tými centrami. Začal som tomu Peťovi a vám veľmi vďačný. Takže len také toto. Toto je pre mňa niečo, čo mi pomohlo, lebo človek, keď sa nechá zožerať tým strachom,
alebo požierať, tak on sa niekde usadí. Je to proste nejaká myšlienková forma, ktorá vytvára nejaké emócie a tie emócie niekde sadnú. A u mňa vytvárali ťažobu na hrudníku a na tom solári a jednoducho musel som to začať prečisťovávať a ak to bolo vždy, som mal pocit, že nejako prečistené, presvetlené, tak som potom musel meditovať, vyčistiť hlavu, aby som zase aj tej mysli vytvoril nejaký nový myšlienkový návyk, aby hneď keď skončím, som automaticky nemyslel na to, čo mi naháňa strach, ale aby tá mysl bola čistejšia, aby sa s ňou dalo lepšie chytať tých iných vecí, tých krajších. Takže toto mne pomohlo. A ešte jedna vec, že všetky tie negatívne emócie, ktoré zažijeme, alebo ktoré nás stretnú, alebo čo sa bojíme, tak oni na druhej strane vytvárajú tie pozitívne riešenia. Preto aj keď sú, toto často spomínam, ale aj keď sú vojny, alebo bola druhá svetová vojna, tak veľa ľudí sa trápilo, veľa ľudí sa bálo, čo bude, a však to bolo určite hrozné obdobie, ale zoberte si, že napríklad Hitler alebo niekto budoval nejakú predstavu, nejakú zmenu, nejaké vojny sa vytvárali, jednoducho škaredé veci, a to je jedno teraz, z ktorej strany to prišlo, alebo čo jednoducho, ja neviem, dnes to vyzeralo, alebo v ten deň nejaký to vyzeralo, že svet ide do záhuby a už nikdy nebude dobre. Lenže všetky ten strach a tie negatívne emócie a to, čo sa v ľuďoch zbieralo, sa už jedného dňa muselo prevaliť a aj tie zlé plány museli jednoducho spadnúť, už keď to bolo úplne niekde na vrchole. Tak ja vnímam aj dnešnú situáciu a aj možno tie najviac tie strachy alebo tie teórie, tie konšpiračné teórie, ktorých sa niektorí ľudia boja, že aj ono to príde, tá dnešná situácia, do nejakého bodu, kde sa to jednoducho celé zrúti. Pretože nedá sa niečo budovať položenie na strachu celý život a úplne masovo. Jednoducho nech niektoré veci robia ľudia a plánujú ľudia akokoľvek, tak nikdy neoklamú tú karmu, tú energiu, to sa jednoducho nedá oklamať z toho dlhodobého hľadiska a to sa týka každého jedného, kto žije na tejto planete. A teraz sa tu nejdeme baviť, či to, čo sa deje, je reálne alebo nie je reálne, teraz sa bavíme o dôsledkoch, ktoré to môže prinášať. To si řekl moc hezky, Míšo. Chtěl by si ještě něco divákům říci, něco, na co jsme zapomněli, nebo něco, co teďka tobě přichází? Že nech neveria ty svoje hlave každou jednu negativní myšlenku, která mi je predostrená a nech zkusí začať spochybňovávať svoje pochybnosti. Jednoducho uvedomit si, že ty pochybnosti, které máme, přišly pochybovať o nás samotných. A ja samotný môžem začať pochybovať o mojich vlastných pochybnostiach. Následne si viem potom uvedomiť, že život vie byť naozaj krajší, keď začnem pochybovať o pochybnostiach a prestať pochybovať o samom sebe. Trošku to obrátiť, tú hru toho kybadla. To si řekl moc krásne. Ďakujem. Já ti chci poděkovat za velmi příjemné povídání. Myslím si, že bylo hodně přínosné a doufám, že pomůže co nejvíce divákům. Určitě si můžou u tebe na YouTube kanále podívat na různá videa, která tam máš nějaká i motivační trošku, viď? No ano, jsou tam pár videí. Už asi 500 přibližně. Takže mají hodně velkou škálu, z čeho si můžou vybírat. Já moc děkujem, že som tu mohol byť a že ste tu ľudia, ktorí si to pozreli a aj ty, aj celé štúdio, ktoré sa na tom podielalo, že ste si vypočuli taký môj rozkec, moje ústa, ktoré stále idú. Ďakujem za túto možnosť a ja som za to veľmi vďačný a ja len dúfam, že stále viac ľudí si bude uvedomovať, že tú silu majú v sebe a tú svoju silu a tú svoju slobodu nemajú dávať do rúk niekomu inému. Tak se mějme krásně a přejeme ti, aby si zažíval další a další krásné dny. Aj vám, děkuji. Ahojte. Ahoj.